Dobrý večer. Neviem, ktorý to už je pokus, ale dúfam, že teraz všetko ukážem vám, všetko bude fungovať a všetko bude super. Takže za úlohu mal vyriešiť a vytvoriť v mojom IntelliJ hru Kakoro. Ona je veľmi podobná na Sudoku. A vlastne tieto čísla znamenajú súčet cifier po stĺpcach, tieto znamenajú po riadkach. To je 4 na 4, to je 3 na 3. Vlastne niečo také som skúsil robiť aj v konzoli, lebo pán cvičiaci mi povedal, že napríklad veľmi takú veľkú nepotrebujem, to je veľmi ťažko a s tým súhlasím. Takže spustím môj program. Welcome to Kakora, super, dáme moje meno, Renát. No, ešte chcem ukázať, že vlastne po default ja to pole vygenerujem od 3 po 5. Ale pre video ukážem 3 na 3, lebo to je malé pole a to bude rýchlo vypočty robiť. Takže tu môžeme dať hint alebo play. To je akože pozor taký. Tieto čísla znamenajú súradnice. To je blok. To je vlastne kľúsel. To je súčty. A tu môžem dávať naše hodnoty. Dáme napríklad vlastne od začiatku dám hint, lebo chcem ukázať. Pre hint môžeme zadať súradnice našeho súčtu. Chcem pozrieť sedmičku, takže dám row 0, call 1 a vidím, že 7 môže byť akože 1 plus 6, 2 plus 5, 3 plus 4. Ešte keď je tu len dve pozície, takže len dva čísla súčte. Keď by bolo pole napríklad 4x4, rovnám sa, keď by bolo pole 4x4 a 1, 2, 3, 4, takže tu bolo aj z 4 cifer, ale napríklad sedmička tu by nebola, lebo neopakujúcich cifer bolo to 1, 2, 3, 4 a to je minimum 10, takže všetko to je akože v kóde, všetko to super, všetko funguje. No a ešte môj program má taký systém ako points a vlastne keď žiaden raz nebude zadaná komanda hint do konzoly, takže po ukončení hry bude mať 100 points. Ale teraz vlastne preto aj ukázal, čo to je vlastne hint a vlastne preto mám aj minus 10 points, lebo akože hráč nevie to vyriešiť samostatne, pretože je to minus 10. Akože, aby bol záujem urobiť všetko vlastne samom. Ďalej dáme tu play. No a keďže tu je napríklad 1 plus 6, tak vieme, že tu nemôžem dať 6. Tu môžem dať 6, tu môžem dať 1, tu by dali 5, a čo potom, a tu 2, nie, 1, da? Hej, 1, 5, takže môžeme tak, dáme súradnice 1, 1, 1, dáme tu potom 2, 1, čo zostalo 6, potom dáme 2, 2, 1, no a 1, 2, 6, nie, 5 to musí byť, 1, 2, 5. No, super. Sme tú úlohu vyriešili, takže congratulations, náš score. I vlastne, a ešte od začiatku aj vidíme, ktorí hráči majú najviac points, to je z tabulky. Ešte to. Už som tu. A ešte môžem dať nejaký komentár. Bolo to super. A ešte dáme rating, no napríklad 4. Pozriem tu. Všetko je tu teraz. Všetko funguje. Veľmi na tomu teším. A teraz ešte ukážem, čo bude, keď dám moje meno ešte raz. A ešte raz túto úlohu vyriešim, ale bez použitia hint.
Takže čo, 12 to je napríklad tu dáme 4, 8, tu nemôže byť ešte štvorka, tu, takže potom 5, 7, 5, 7, 3, 4, 7 plus 4 je 11, takže to je super. Dáme tu 1, 1, čo hovoril? 5, hej, 2, 1, 7 potom, 2, 2, 4 a 3 zostáva nám 1, 2, 3. No, a teraz už vlastne ten hráč, ktorý má meno Renát, akože teraz má 100, lebo nepoužil command hint, preto do tabulky bude zapísaná nová hodnota, lebo všetci player, oni akože neopakujú. A to funguje aj s comment, keď dá tu new comment a new rating, takže napríklad bolo štvorka, dáme tu 5. Takže tu je nové údaje teraz. New comment 5 a 100. Prečo to tak? Akože aj v Google Play napríklad nemôže rating, akože average rating, vyrátať tak, ako napríklad 10 krát ja dám pre hru napríklad čo? Clash of Clans, napríklad dám 10 krát 5 a to bude no, akože počítať. Nie, tak to nefunguje. Môžem dať len jedenkrát, takže aj comment. Ale myslím, že comment môže aj viackrát byť, ale no, rozhodol, že napríklad jeden koment od jedného hráča. No a vlastne skór to je najlepší skór. A to myslím, že to je logicky úplne. Teraz ešte ukážem, ktoré mám komandy ešte moja gra. Dáme tu napríklad Kristína, to je iný hráč. A keď Kristína napríklad nechce hrať, takže ona môže dať kľudne end a ukončiť hru. Alebo Kristína. Kristína rozhodla, že chce hrať, ale nevie napríklad, ako z 5 urobiť súčet číslic, takže ona môže dať exit a dať tým. A teraz ukázať 0,1 a pozrieť, že hej, 5 môže ako 1 plus 4 a 2 plus 3. No, end. Takže všetko ukázal, myslím, že je všetko v poriadku. Keď niečo zabudol, tak ospravedlňujem sa a ešte ospravedlňujem sa za moju neveľmi dobrú slovenčinu, ale snažím rozprávať tak, ako môžem. Takže ďakujem za pozornosť, majte sa, dovidenia.